Stredné odborné učilište v Senici, len nedávno premenované na Strednú odbornú školu, si tento rok pripomína 60. výročie založenia. Za tak dlhé obdobie škola vychovala tisíce kvalifikovaných odborníkov, prešla viacerými organizačnými i personálnymi zmenami. Jedna zmena sa udiala len nedávno. Z funkcie riaditeľa bol po 17 rokoch odvolaný Roman Šedivý. I napriek tomu Stredná odborná škola pripravila slávnostnú akadémiu vo štvrtok 27. novembra v Dome kultúry, kde pozvali súčasných i bývalých pedagógov, zamestnancov i študentov. Hostí privítal zástupca riaditeľa Pavol Paradajzer a predstavil nového povereného riaditeľa Karola Kunovského, ktorý prítomným priblížil históriu i súčasné zameranie školy. Ja osobne mám veľmi blízky vzťah k tým pôvodným stredným odborným učilištiam, najmä tým, ktoré teda poskytovali štvorročných odboroch aj maturitnú skúšku a súčasné aj výučný list. Úrady práce to potvrdzujú, že absolvent týchto odborov je adaptabilnejší v živote, prispôsobivejší ako sú absolventy tých klasických priemysloviek a obchodných akadémií, ktoré v podstate po pol roku semestrálneho štúdia na vysokej škole odchádzajú a plnia rady nezamestnaných alebo sa hľadajú niekde, kde by našli svoje miesto. Takže ja to vidím tak, že toto učilište treba zachovať jednoznačne. Karol Kunovský je zamestnancom Trnavského samosprávneho kraja a funkciou riaditeľa Strednej odbornej školy bol momentálne poverený. Vy osobne sa budete uchádzať vo riadnom výberovom konaní o post riaditeľa tejto školy? Miesto prísažné prisahám, že nie. Ja osobne pracujem na oddelení koncepcie rozvoja stredných škôl a školských zariadení. Toto oddelenie tvoria vlastne dvaja ľudia. Moje poslanie v Trnavskom samosprávnom kraji je šlapať cestičku pre všetky školy. Študenti Strednej odbornej školy hosťom, učiteľom i spolužiakom v programe pripomenuli udalosti, ktorými škola za 60 rokov prechádzala od revolúcie v 48. roku cez socialistický teror učiteľov v školských laviciach, budovateľské básne v pionierských rovnošatách až po slobodné ponovembrové roky. V druhej časti sa predstavili bývalí študenti, ktorí našli uplatnenie v umeleckej sfére, i tí súčasní, ktorí popri štúdiu spievajú, tancujú či hrajú futbal. Škola má pomerne veľmi pekné úspechy, najmä v tom, že sme škola jedna z mála v regióne, ktorá je európsky orientovaná. Máme najviac schválených projektov z Európskej únie, z Európskeho sociálneho fondu, z Interregu 3A, Slovenská republika, Česká republika. Darí sa nám v medzinárodných projektoch Enersol a škola sa zapája do všetkých súťaží, ktoré sú organizované vyšším územným celkom, mestom Senica a podobne. Takže máme veľmi šikovných žiakov. Na našu školu chodili také slávne mená, ako je Žigmund Palfi, pán Bečka, ktorý sa dokáže živiť v Japonsku spievaním, vrťo futbalista, volejbalistov prvoligových, čo si spomínam, pani alebo slečna, vtedy to bola Mikušová. Takže veľmi veľa významných osobností túto školu navštevovalo a zaradili sa do bežného života, na čo som ja osobne veľmi hrdý. Dôležitou časťou vyučovania študentov Strednej odbornej školy je okrem teoretickej i praktická príprava v strediskách odborného výcviku. V poslednom čase sa veľa hovorilo o budúcnosti strediska praktického vyučovania v hoteli Branč, ktorý Trnavský samosprávny kraj odpredal ako nepotrebný majetok. Nový majiteľ sa rozhodol stredisko praktického vyučovania v hoteli Branč zachovať. Kúpec, ktorý kúpi túto budovu, sa zaviaže v kúpno-predajnej zmluvi, že 10 rokov zabezpečí výchovno-vyučovací proces v profesiách kaderník, kozmetik, čašník, kuchár, prevádzka spoločného stravovania. Dokonca pán Ravas včera prislúbil, že by nám vyčlenil celé druhé poschodie Branču, polovicu prvého poschodia a chce zakomponovať tieto strediska, ktoré tu fungovali, do budúceho projektu prestavby hotela Branč. Branč ostane zachovaný a chcel by som teda povedať z môjho pohľadu, zatiaľ to tak vyzerá, že všetky prevádzky na našej škole budú zachované. Ja sa budem snažiť, aby táto škola ostala v plnom rozsahu, aby rozširovala svoje možnosti, aby sa viac peňazí do tejto školy mohlo investovať, čo sa týka buď samotnej školy, alebo exteriéru školy. No a samozrejme urobím všetko preto, aby naozaj táto škola prosperovala tak, ako prosperujú ostatné školy v našom meste.